Vitajte, Pomáhajbo! Máte staré auto a už sa za ňoho naozaj hanbíte? Áno, veru mám. Každé ráno stojím pri obloku a sledujem parkovisko pred našou bytovkou, či už všetci susedia odišli so svojimi veľkými burákmi a až potom sa odvážim sadnúť do svojej starej šunky. Fuj. Vaše auto už dávno nespĺňa dizajnové požiadavky doby. Jaj, už keď som ho kupoval, tak vyzeralo ako vesmírna stanica Mir. Chceli by ste sa so vstýčenou hlavou preháňať vo svojom aute? Áno, veľmi. Môj sused si kúpil úplne nový... Nemenovať! A teraz v ňom preváža krásnu, chrumkavú, snedú černošku. Nezúfajte, pretože máme pre vás pripravené riešenie. Je tu Karči a Lajči. Uvidíte už o chvíľu. Sme opäť v Pomáhajbo. Lajči, to je ale náhoda. Za nami stojí moje auto. Nič nie je náhoda. Lajči, nože sa ty priznaj, že chceš niečo strašne dizajnové urobiť na mojom starom aute, všakže? Presne tak, Karči. Čo na to potrebujeme? Samozrejme, potrebujeme tvoje auto, zdvihák, odvahu a 2 prilby bratov Schumacherovcov, závodníkov Formuly 1. Bože môj, odvahu mám, prilbu od Artona Senu, Niki Laudu, aj Fernanda Alonza a všetkých ostatných mám, ale bratia Schumacherovci sú lakomí, nechceli mi ani dať. Nezúfaj, Karči. Náhodou, keď bratia Schumacherovci boli u nás na dovolenke na Domaši, náhodou si 2 prilby zabudli v kufri môjho auta. Postup je veľmi jednoduchý. Z bezpečnostných dôvodov si nasadíme prilby, sadneme za volant tvojho auta, naštartujeme a ďalej ťa budem inštruovať. Uvidíte už o chvíľu. Čo, Karči? Si spokojný? Veľmi. Aspoň týždeň iste nebudem potrebovať sex. A čo hovoríš na nový dizajn? Je skvelý, Lajči. Som nadšený. Ale Lajči, ja idem o týždeň na dovolenku k Balatonu s rodinou. Bude moje auto pojazdné? Ty si chcel nový dizajn. Tak mi tu nefňukaj. Prepáč. Nevadí. A na budúce si ukážeme, ako extrémne silným magnetom pozbierať zvyšky vášho auta na diaľnici smerom na Balatón.